Dorothea Binz bola jednou z najznámejších dozorkýň v koncentračnom tábore Ravensbrück počas druhej svetovej vojny. Jej meno je neoddeliteľne spojené s krutými praktikami, ktoré sa v tomto tábore diali. V tomto texte preskúmame jej život, pôsobenie v tábore, súdne procesy po vojne a jej popravu. Dorothea Binz sa narodila 16. marca 1920 v nemeckom meste Engermunde. Vyrastala v prostredí typickom pre nižšiu strednú triedu, pričom o jej detstve a mladosti sa zachovalo len málo informácií. Nie sú dostupné presné záznamy o jej vzdelaní, no predpokladá sa, že mala len základné alebo obmedzené odborné vzdelanie. Počas nástupu nacistického režimu sa v krajine rozmáhala ideológia, ktorá zasiahla aj mladých ľudí, medzi nimi aj Binzovú. V roku 1939, keď mala 19 rokov, sa Dorothea Binz pripojila k personálu koncentračného tábora Ravensbrück. Tento tábor bol určený predovšetkým pre ženy a bol jedným z najväčších táborov tohto typu v Nemecku. Binzová začala ako pomocná strážkyňa, no v priebehu rokov sa vyšvihla na pozíciu vrchnej dozorkyne. Ravensbrück bol známy neľudskými podmienkami a brutálnym zaobchádzaním s väzňami. Dozorkyne, vrátane Binzovej, podstupovali výcvik, ktorý ich učil nemilosrdnosti voči väzňom a absolútnej lojálnosti voči nacistickému režimu. Bola jednou z hlavných ženských dozorkýň v Ravensbrücku. Svedkovia a preživší tábora popisovali jej sadistické praktiky, pričom osobne dozerala na mučenie a popravy. Známou sa stala svojou brutalitou, trestala väzňov bičovaním, bitím a ponižovaním. Často sa pohybovala po tábore so psami a bila ženy palicou alebo inými predmetmi. Okrem priameho násilia dohliadala na experimenty vykonávané na väzenkyniach. Nacistickí lekári v tábore testovali chemické látky, sterilizáciu a biologické zbrane na ženách, pričom Binzová aktívne podporovala tieto pokusy. Ako sa blížil koniec vojny, nacistické vedenie sa pokúšalo zahladiť dôkazy o svojich zločinoch. V apríli 1945, keď sa spojenecké sily blížili k Ravensbrücku, mnohí členovia personálu tábora sa pokúsili utiecť. Verila, že sa jej podarí uniknúť spravodlivosti, no čoskoro bola zajatá britskými vojskami. Po vojne sa Binzová dostala pred súd počas Ravensbrückského procesu, ktorý sa konal v roku 1947. Súd vypočul početné svedectvá preživších, ktorí ju identifikovali ako jednu z najbrutálnejších dozorkýň. Tieto svedectvá viedli k jej odsúdeniu za vojnové zločiny a zločiny proti ľudskosti. Dňa 2. mája 1947 bola Binzová popravená obesením v Hamelne. Jej poprava znamenala koniec jednej z mnohých kapitol hrôz, ktoré sa odohrávali v nacistických koncentračných táboroch. Dorothea Binz bola symbolom nacistickej brutality v Ravensbrücku. Jej prípad poukazuje na to, ako režim zneužil mladých ľudí a premenil ich na nástroje útlaku a smrti. Hoci bola popravená za svoje činy, jej meno zostáva súčasťou temnej histórie druhej svetovej vojny, pripomínajúc hrôzy, ktoré nesmú byť nikdy zabudnuté.